dámy, páni, vítam vás na tlačovej besede strany Sloboda a Solidarita v Banskej Bystrici. Vítam podpredsedu strany Lubomíra Galka. Dobrý deň. Dnešná tlačová beseda bude venovaná téme predovšetkým ignorácie Mestského úradu a poslancov Mestského zastupiteľstva petícií, ktorá nesla názvou Parkovné patrí mestu. Na začiatok besedy odovzdávam slovo podpredsedovi strany SAS Lubomírovi Galkovi. Ďakujem pekne, dámy a páni, prajem dobrý deň. Život v regiónoch je výrazne ovplyvnený činnosťou miestnej či obecnej samosprávy. Vieme, že na rozdiel od veľkého parlamentu, kde v jednom volebnom obvode ľudia častokrát volia na základe nejakej mediálnej známosti alebo na základe stranickej ideológie, tak v jednotlivých regiónoch je to naopak. Dovolím si povedať, že ľudia, či už primátori alebo starostovia, sú volení a získavajú dôveru buď na základe nejakého silného osobného príbehu, a dovolím si povedať, že tak tomu je a bolo aj pri primátorovi Banskej Bystrice, alebo na základe ich doterajšej činnosti. A to sa týka hlavne poslancov obecných a miestnych zastupiteľstiev, ktorí opakovane sú zvolení a opakovane dostanú dôveru od občanov. A tých je tu v Banskej Bystrici viacero. Práve v regiónoch sa predpokladá dennodenný kontakt medzi politikom, medzi lokálnym politikom a medzi občanom. A preto pre mňa osobne je pomerne dosť nemilým prekvapením to, čo sa deje v Banskej Bystrici a kvôli čomu sme sa tu dnes zišli. Kolegovia, politici z Banskej Bystrice poukázali v nedávnej minulosti na problém, o ktorom treba rozprávať a ktorý treba riešiť, a to je problém vyberania parkovného v Banskej Bystrici. My sme v januári rozbehli petíciu, tie podrobnosti vám kolegovia porozprávajú, ale v januári bola rozbehnutá petícia, ktorá podľa môjho názoru sa stretla s veľkým úspechom a ukázalo sa, že občania Banskej Bystrice majú záujem o veci verejné. Vyzberať niekoľko tisíc podpisov tak v krátkom čase, to nie je málo. Chcel by som z tohto miesta vysloviť poďakovanie všetkým ľuďom a všetkým občanom Banskej Bystrice, ktorí svojim podpisom prejavili svoj občanský postoj, prejavili svoj záujem o veci verejné. Pre mňa je osobne nepochopiteľné, že prakticky už 2 mesiace výsledky nemáme žiadne. Táto petícia leží na mestskom úrade a nič sa nedeje. Skôr ako by som odovzdal ešte, skôr ako odovzdám slovo kolegovi Braňovi Bosákovi, by som chcel povedať, že to, čo sa deje v Banskej Bystrici, je prekvapujúce aj v súvislosti s tým, že sa nám blížia na jeseň komunálne voľby a zdravý rozum predpokladá, že či už poslanci alebo ktokoľvek iný, kto má záujem opätovne alebo znova sa uchádzať o dôveru občanov Banskej Bystrice, by mal prejaviť výraznú aktivitu v oveľa menších veciach, ako je záležitosť, o ktorej rozprávame. Začiatkom roka sme spustili petíciu Parkovné patrí mestu. Cieľom tejto petície bolo zistiť, aký názor majú Banskobystričania na výber parkovného v meste. Našim zámerom bolo prostredníctvom Banskobystričanov vytvoriť taký verejný tlak na poslancov mestského zastupiteľstva a primátora, aby zmenili súčasný stav vyberania parkovného v meste v prospech mesta. A to tak, aby si mesto vyberalo parkovné vo vlastnej réžii a na vlastný účet. 7. apríla sme podali petíciu na mestskom úrade, pričom náš boj za správnu vec podporilo viac ako 3200 obyvateľov mesta. Do dnešného dňa však nemáme z mestského úradu žiadny výsledok vybavenia našej petície, napriek tomu, že už dávno uplynula lehota na vybavenie petície. Okrem toho, že poslanci a primátor mesta ignorujú vôľu obyvateľov mesta, porušujú svojim konaním aj zákon. Toto je arogancia moci v praxi, kedy sa volení zástupcovia cítia nedotknuteľní. A dovolite, aby som zareagoval na príspevok pána primátora v majovom vydaní Radničných novín, kde sa práve problematike parkovného venoval. A musím skonštatovať, že tak ako v minulosti
Pán primátor sa k tejto téme vyjadril opäť povrchne a konštrukciou slovíčok chce u obyvateľov Bystrice navodiť dojem, že je všetko v poriadku a že vlastne inú možnosť, ako podať návrh na schválenie nájomnej zmluvy pre spoločnosť EI v zastupiteľstve, nemal. Už tak myslíme si a sme presvedčení, že mal. Vyjadrenia z radničných novín, ktoré budem citovať. Citujem. Po nedávnej zmene legislatívy nastala potreba uzavretia zmluvy priamo medzi mestom a prevádzkovateľom, teda medzi mestom Banská Bystrica a spoločnosťou EEI. Koniec citátu. Nie, nenastala potreba. Mesto Banská Bystrica malo zmluvný vzťah so spoločnosťou MBB a spoločnosť MBB mala zmluvný vzťah so spoločnosťou EEI. Mesto a pán primátor sa nám stále snaží nahovoriť, že má nejaké povinnosti voči spoločnosti EEI. Nie, nemá a tu treba začať. Alebo ďalší citát. Výnosy z parkovného sú v súčasnosti niekoľkonásobne vyššie ako v minulom období. Tak neviem, na základe čoho konštatuje pán primátor túto vetu, pretože neexistuje žiadna zmluva, ktorou by sa dačo zmenilo od vtedy, ako existoval vzťah MBB-EEI. Nebola ani zrušená tá zmluva medzi MBB a EEI a nebola ani podpísaná nová. Mestské zastupiteľstvo schválilo, ako asi viete, na februárovom zasadnutí zmluvu, alebo dalo súhlas, presnejšie povedané, k podpisu zmluve so spoločnosťou EEI. To bolo vo februári. Dnes je 3. júna. Do ani 3 mesiacov táto zmluva nebola podpísaná. Musela by byť totiž zverejnená na webe mesta v zmysle zákona o slobodnom prístupe k informáciám. Podľa občianskeho zákonníka, v prípade, že takáto zmluva nie je do 3 mesiacov zverejnená, chápe sa ako neuzavretá a domnievame sa, že akákoľvek zmluva, ktorá by po tomto termíne bola podpisovaná, je neplatná. Domnievame sa teda, že v prípade, ak by mesto chcelo takúto zmluvu opäť niekedy nastoliť, muselo by ju predložiť opäť do pléna mestského zastupiteľstva. Namiesto toho teda, aby primátor rešpektoval uznesenie mestského zastupiteľstva, z ktorému vyplynulo vypracovať 3 ekonomické alternatívy výberu parkovného, to znamená tak, ako je to v súčasnosti, alebo mesto a priamo firma, alebo mesto samo, dá primátor do mestského zastupiteľstva návrh na schválenie nájomnej zmluvy priamo z EEI. Teda bez súťaže a namiesto toho využije inštitút prípadu osobitného zreteľa. Teda trojpetinové schválenie. Chceli by sme teda záverom zareagovať jednak na text v radničných novinách a dať výzvu primátorovi. Odmietame takúto formu obviňovania nás, ktorí sme na tento problém upozornili a vyzývame primátora k odbornej a hlavne moderovanej diskusii pred verejnosťou. Dôvodom je nielen to, že sám primátor v čase schvaľovania VZN o dočasnom parkovaní ešte minulom roku sám vyjadril súhlas s takýmto prístupom. Rovnako tak sa vyjadril aj predseda dopravnej komisie, poslanec Smeru Jakub Gajdošík, ktorý niekoľkokrát zopakoval, že diskusia s verejnosťou je dôležitá a že by mala byť a uskutočniť sa v jarných mesiacoch. Ten najdôležitejší dôvod. Viac ako 3200 obyvateľov Bystrice sa v petícii vyjadrilo, že chce, aby parkovné vyberalo mesto. Vyzývam vás teda, pán primátor, k takejto diskusii pred občanmi. Takúto diskusiu radi zorganizujeme, ak výzvu príjmete. Verím, že hlas viac ako 3200 Bystričanov nakoniec vypočujete. Ako kolega Miro Ivan povedal, v radničných novinách vyšla
venovaná parkovaniu celá A4, ktorá takto asi vyzerá. Keď si to prečítate, tak zistíte, že tu v podstate nezaznie jeden argument, ktorý by nejak zmysluplne Bystričanom objasnil, prečo je také výhodné, aby parkovné zabezpečovala spoločnosť EEI. Sú to samé bezobsažné frázy o tom, ako to není taký problém jednoduchý, o tom, ako sa blížia komunálne voľby a čo je všetko iné. Skrátka, jedno obrovské zahmlievanie. Jediná vec, ktorou tu poslanci operujú, speciálne by som opäť zmienil dotyčného pána poslanca Gajdošika, ktorý sa tu tvári, ako ide byť fasa, že mesto dostane 2,5 milióna eur od dotyčnej firmy z parkovného. No tak vážený, z čísel, ktoré poskytlo EEI z výberu parkovného, za rok 2012 bolo vybratých 640 000 eur, za rok 2013 685 000 eur z DPH bolo vybratých v Banskej Bystrici na parkovnom. To sa ešte nevyberá ulica 29. augusta. A v roku 2013 všetci vieme, že bolo parkovné spochybnené a nie až tak všetci platili. Mestská polícia bola, nedávala toľko papuč a tak ďalej. Napriek tomu sa vybralo v roku 2013 685 000 eur na parkovnom. Domnievam sa teda, myslím, že s dostatočnou pravdepodobnosťou výber parkovného, keď sa začne vyberať aj ulica 29. augusta, ďalšie zóny, tak dosiahne v Banskej Bystrici čiastku 1 milión eur. Napriek tomuto vyjdem z čísla 685 000 eur, ktoré priznalo EI za rok 2013. Keď toto vynásobíte 15 rokami, ktoré EI bude mať zmluvu na výber parkovného, odpočítate náklady, ktoré EI priznalo vo výške 100 000 eur na ročný výber, ktorý má v súvislosti réžiu a tak ďalej. K tomu sme pripočítali ešte 60 000 eur nákladovú rezervu, tak zistíte, že Bystrica, mestský rozpočet, príde za tieto roky zmluvy EEI o 8 až 10 miliónov eur. Takže ja sa pýtam, čo to má byť týchto 2,5 milióna eur, ktoré nie sú ani nejak poriadne zadefinované, pretože ešte nepoznáme text novej zmluvy. Oprávnene sa domnievam, že táto suma bude ešte významne ponížená. Čo to je v porovnaní s 8 až 10 miliónov eur, ktoré príde rozpočet mesta Banská Bystrica? V tejto súvislosti by som chcel poukázať na dnešné dni, kedy sa zatvárajú ďalšie dve školy, v tomto meste nie sú peniaze na nič a mestskí zastupitelia na čele s primátorom takýmto spôsobom uvažujú a hazardujú s mestskou pokladnicou. Podľa zákona primátor mesta a poslanci sú povinní hospodáriť s majetkom mesta v prospech rozvoja mesta a jeho občanov a sú povinní majetok mesta zveľaďovať, chrániť a takisto aj zhodnocovať. Sme presvedčení, že v súvislosti s výberom parkovného v meste sa tak vo veľkej miere nekoná. Podali sme preto na okresnú prokuratúru trestné oznámenie pre porušovanie povinnosti pri správe cudzieho majetku podľa paragrafu 237 a 238 trestného zákona. Kto spácha takýto trestný čin a spôsobí ním škodu veľkého rozsahu, v tomto prípade sa o škodu veľkého rozsahu jedná, potrestá sa odňatím slobody na 10 až 15 rokov.